Čo si niečo uvedomil? Čo? O pár mesiacov bude mať Sanko 15 rokov. 15 rokov? A v tomto veku sme ďalších dvoch nechávali už samých doma. No ale to práve orechové nastane až o 3 roky. Čo bude o 3 roky? No vysoká. Vtedy sa vlastne naša rodičovská úloha v podstate naplní. Ty máš pravdu? Už žiadne pomáhanie s úlohami. Žiadne vychovávanie. Večierka. A najlepšie na tom je, že budeme môcť ísť kamkoľvek budeme chcieť ísť. Kedykoľvek budeme chcieť ísť a hlavne na ako dlho budeme chcieť ísť. Chceme napríklad ísť mesiac po Európe? Prosím, nech sa páči. Ázia? Žiaden problém. Alebo romantický výlet do Provencálska? Uhú, práve vyrážame. Ja vôbec neviem, čo na to povedať. Neverila som, že tento deň niekedy nastane. Zaslúžili sme si to. Inak Táňa, vieš, od nás z roboty, tak ona zažíva veľmi podobnú situáciu. Tá tvoja kolegyňa, čo má troch synov? Jej najmladší ide od septembra na vysokú. Teší sa, nie? Tešila sa. Prečo tešila? No pretože jej najstaršiemu synovi sa predčasom narodilo dieťa. Má 21. Takže Táňa a jej muž sú teraz starí rodičia na plný úväzok. Akože nie, že by to nenávideli. Nie, to je jasné. Ty, idem sa porozprávať s Tomášom. Majko, keď už tam ideš, tak zastav sa aj u Oliho. No, to je výborný nápad. A vieš čo? Urobím takú celkovú pochôdzku. Človek nikdy nie je dosť opatrný.